Ahoj vám, sa Milan Majtam BSBA, skúsenosti Sila a v rámci projektu Pomoc v obchode ti dneska poradím, ako inzerovať na Google, tzv. Google AdWords. Na stránke Google.sk AdWords si nájdeme Google AdWords, prihlásime sa do svojho konta, ktorý môžeme mať na Gmail, prípadne na YouTube, ak používame nejaké služby od Google. A začneme si vytvoriť našu prvú kampaň. Začneme si na tlačítko vytvoriť prvú kampaň. Zadáme si názov reklamy. Zadáme, či chceme štandardnú alebo všetky funkcie. Všetky funkcie optimalizovaná sieť, to je vlastne sieť partnerov, na ktorých sa zobrazuje Google reklama. To sú tie banéry, ktoré sa nám točia. Prípadne sa môžeme do tejto siete zapojiť aj my. Ak by bol záujem, si to ukážem neskôršie. My sme si zvolili na túto prvú kampaň našu, my sme čo mali najväčší dosah, tak sme si zvolili aj. Môžeme si dať cieľ na krajinu, môžeme si dať v ktorom jazyku sa vyhľadávajú. Samozrejme, že my sme zo Slovenska, používame slovenčinu na svojich stránkach, tak sme si dali slovenčinu a cieľíme na Slovensko. Taktiež si nastavíme výdavky, ktoré sú na jeden deň. Netreba sa myliť, že je to na mesiac. Stačí jeden deň. A podľa tohto rozpočtu sa na základe aukcií slovíčiek budú zobrazovať reklamy. Výhodou tohto systému Google AdWords je, že má veľkú podporu. Podporu obsahuje veľa informácií a hlavne je v slovenčine. Keď si nastavíme svoj denný rozpočet, ja som si dal napríklad 5 eur, to bol taký minimálny, tak môžeme si nastaviť ďalšie rôzne funkcie reklamy. Záleží od toho, čo predávame. Niektorá reklama nám ukazuje, kde sme na mape. Ďalšia reklama nám ukazuje aj podsekcie. To vlastne znamená, že keď máme viacej druhov tovaru, napríklad, tak ukáže tieto telefónne číslo, keď chceme, aby zobrazovať. A vlastne každá táto z tých reklam slúži na iný produkt. Na propagovanie iného produktu, niektoré na infomateriály, ako sú e-booky. Ďalej, čo je dôležité, alebo ďalší krok, také nastavenie dátumu spustenia reklamy. Môžeme si nastaviť aj na neskorší dátum, podľa rozvrhu, a dátum ukončenia reklamy. V tomto prípade sme reklamovali na meno Milan Majtán, nakoľko stránka Pomoc v obchode je na prvých priečkách vyhľadávača, takže tam nepotrebujeme reklamu. A zvolili sme taký týždeň, som sa snažil, nakoniec to vyšlo do toho 2.11. Po tomto dátume sa kampaň automaticky skončí a naše výsledky sa nebudú zobrazovať. Dáme pokračovať. Teraz si nastavíme, ako sa nám má zobrazovať kampaň. Vlastne sú tu 4 kroky, ako vidíme. Optimalizovať pre kliknutia, zobraziť reklamy, o ktorých očakávame najviac kliknutí. To znamená, že čo budú ľudia najviac klikať, najviac konverzií, o ktorých sa očakáva, že ľudia budú síce menej klikať, ale budú rozhodnutí pre nákup. Potom, keď máme viacej reklam, tak aby sa striedali, to je vlastne pre AB test. A potom, že vlastne keď je nižší výkon, tak sa vypínajú. Teraz si nastavíme samotnú reklamu. Prvá je nadpisok titulok reklamy. Ten je dôležitý najmä preto, aby čo najviac ľudí zaujal. Ja som si zvolil BC Milan Majtam BSBA, vlastne moje meno. Nakoľko je to skúšobná kampaň, som sa dostal do povedomia, ľudia ma poznali, lebo Majtanovcov je veľa. Ako vidíme, máme obmedzený počet písmen, takže sa musíme do tohto limitu zmestiť. Ďalej, čo je také najdôležitejšie, to je naša webová adresa. Adresa milanmajtan.sk, moja osobná stránka. Ďalej sú to popisky, ktoré tiež majú zaujímať, a nakoľko je to reklamná, tak som napísal, že kto som a čo vlastne od ľudí očakávam. Očakávam tiež, že sú tu limitované popisky, tam musíme byť tak kreatívni, odporúčam využiť služby copywritera, ktoré tiež samozrejme poskytujem. Ďalej to nastavenie kľúčových slovíčiek. Tuto treba dávať, ak začíname prvýkrát,
všetky možné aj nemožné variácie slov. Neskôr sa nám v reklame ukážu, možno, že na začiatku prerobíme. Samotný Google nám ukáže, že či tieto slovíčka sú relevantné, nerelevantné, ktoré sa dávajú použiť, ktoré ľudia vôbec nepoužívajú, nehľadajú. Napríklad Milan Majtan sa môže použiť s dĺžňami, bez dĺžňov, s malými písmenami, veľkými písmenami. Môže tam byť Miňo s titulom, bez titulov. Tie možnosti sú nekonečné. Nakoniec nám vyšlo nejakých, tuším, že 15-17 variácií len čisto na moje meno. Ďalej, keď máme toto všetko vyplnené, tak dáme pokračovať na fakturáciu. Pokiaľ je to naša prvá reklama, ako vidíme, nemáme tu zadané fakturačné údaje. Keď máme síce vytvorené konto, tak si dáme opraviť. A tu si vyplníme všetky naše údaje. Ja som reklamoval ako súkromná osoba. Treba ich mať vyplnené, respektíve si zvoliť, že ako budeme platiť. Platba prebieha prostredníctvom kreditnej karty. Karty tu vám samozrejme neprezradím. Teraz si ukážeme, ako to vyzerá vo vyhľadávači, keď je to bez. Čiže organické vyhľadávanie. Dáme si svoje meno, Milan Majtan. Vidíme, že sú tu rôzne osobnosti. A reklama nám ukazuje, že hneď na prvej stránke. Je tam napísané samozrejme reklama. A teraz to skúsime bez reklamy. Prípadne na ďalšie kľúčové slovo. Vidíme, že ukazuje nám plus síce, Google Plus keď sme. Samozrejme Google podporuje svoje služby. Vidíme, že v reklame sme hneď na prvom mieste, môžeme si nasvedčiť, či chceme byť dole, čo je lacnejšie, prípadne hore. A vidíme, že na obyčajné Majtan, tak môžeme hľadať koľko chceme, ani nenájdeme vlastne našu webovú stránku. Či už je tu 4. pozícia, na ktorú už ľudia strašne málo klikajú. Teraz vyskúšame originál. Milan Majtan. Vidíme, že naša reklama je na prvom mieste a my sme sa ocitli na druhej, takže nás ľudia rýchlejšie nájdu. A to isté platí o firmách, produktoch. Nemusíme tam mať takú SEO optimalizáciu, napríklad na tejto stránke Milan Majtan nie je SEO optimalizácia, čo znamená, že ľudia musia vkladať veľa článkov a existuje tam ďalších 200 kritérií, na základe ktorej sa tieto stránky zobrazujú. Takže pozrime sa, na čo ľudia u nás klikali pri vyhodnotení kampane. V prvom rade sú to kľúčové slova. Najviac sa nám osvedčilo kľúčové slovo Majtan v tejto forme, ako vidíme, na ktorej klikali 11 ľudí a cena za jeden klik bolo 57 centov. Druhým slovom bolo obyčajné Majtan, ľudia sú už naučení písať bez diakritiky a tu dosiahli sme 8 kliknutí za 52 centov. Počet zobrazených tiež môžeme vidieť, v prvom prípade to bolo 223, v druhom prípade to bolo 229. Ako vidíme, tá cena sa odvíja nie od počtu zobrazení, ale od počtu kliknutí. Ďalej, čo je pre nás zaujímavé, to je to publikum. Bohužiaľ publikum sme nemali nastavené, tak nám to neukáže. Potom sú tu také dimenzie, že kedy najčastejšie na nás klikali. A ako vidíme, najviac ich bolo v stredu, v piatok a tak ďalej. Kampaň začala bežať. Vlastne hej, tu vidíme, že kampaň začala bežať 16. ale najviac ľudia klikali až na konci. Čo je také prirodzené, stáva sa mi to aj u mojej stránky, že ľudia klikajú najviac piatok, sobotu, keď nemajú čo robiť na takéto veci. Ďakujeme za vašu pozornosť, moje meno je BC Milan Majtan BSBA, viac sa o mne dozviete na stránke www.pomocvobchode.sk, prípadne na mojej osobnej stránke www.milanmajtan.sk.